Dámy a páni, pekný deň. Marcela, veľká vďaka za to, čo robí Armika, že roky dozadu sa o teba môžem oprieť, keď potrebujem nejakú pomoc v rámci výsadby stromov alebo nejakým nástrojom, ako stromy v krajine chrániť. A mne sa podarilo spojiť výsadbu stromov so zlepšovaním kvality ovzdušia v rámci projektu Populaire, ktorý prebieha na Slovensku už tretí rok. Aj vďaka tomu, alebo kvôli tomu, že spolu s Čechmi a Poliakmi máme veľký problém s kvalitou ovzdušia. Máme tu problém s tým, že lokálne kúreniská naozaj veľakrát nespaľujú kvalitné palivo a do ovzdušia vypúšťajú veľké množstvo jemných prachových častíc. Tie jemné prachové častice sa nám dostávajú do celého tela, spôsobujú predčasné úmrtia a my hľadáme nástroje, ako motivovať a učiť ľudí, ako správne kúriť. A popri tom, tie stromy sú najlepšie prírodné filtre, ktoré nám vedia zlepšovať kvalitu ovzdušia. Takže aj cez projekt, ktorý v prvých fázach vôbec nepočítal s výsadbou a s ochranou stromov, sa nám aj s podporou kraja podarilo práve obhájiť takúto zmenu projektu, vysádzať stromy k cestám druhej a tretej triedy, starať sa o stromy v areáloch našich domovov sociálnych služieb alebo v areáloch stredných škôl, ktorým sme my ako samosprávny kraj zriaďovatelia. A to práve preto, že tie stromy nám komplexne pomáhajú zlepšovať kvalitu ovzdušia, pri orezávaní hlavových vrb vytvárať kvalitnú palivovú základňu pre chudobnejšie časti obyvateľstva a zároveň tie stromy nám rastú a veľmi nás to teší. A moje pôvodné zoznámenie s arnikou bolo vďaka alejám, ktoré na Slovensku oproti Čechám alebo Nemecku sú väčšinou tvorené ovocnými stromami. Najčastejšie sú to buď jablone, hrušky alebo orechy, ktoré nám po nejakých 50-70 rokoch odchádzajú a zrazu máme problém, že nám v tej krajine niečo chýba. Chýba nám tam vetrolám, chýba nám tam filtrovanie jemných prachových častíc a chýba nám tam aj osveta obyvateľstva, ktorá by rešpektovala stromy v krajine. Ktorá by rešpektovala staré stromy krajine, ktoré stále kvitnú, ktoré majú svoj príbeh. Niekedy 50, 100, 150 rokov, ktoré si pamätajú strašne veľa a ktorí rozprávanie by sme mali nejakým spôsobom akceptovať a učiť sa vďaka ich príbehu a vďaka ich skúsenostiam. Či už sú to kôry stromov, ktoré poskytujú parádny priestor pre schovanie orieška nejakej veverice alebo sojky, ale zároveň sú to aj dutiny, ktoré práve ponúkajú možno v starej hruške priestor pre toho vášho páchníka. Ja vôbec neviem, koľko ich máme na Slovensku. My tie stromy teraz používame na palivo a na filter vzduchu. A možno do budúcna ich bude niekto aj počítať. Ale ako zaznelo, počítať ich je veľmi ťažké. Dôležité je vedieť, že máme tu biotopy, ktoré naozaj sú schopné poňať netopiera, sú schopné poňať nejakého pošíka a veľké množstvo HVD, ktorá je potrebná pre stabilitu ekosystému. Tie staré hrušky alebo staré stromy v krajine sú neskutočné organizmy, ktoré si ľudia spájajú, či už s hranicami pozemkov, či už s významnými životnými jubilejami alebo nejakými otrasmi v krajine. A pre mnohých ľudí je to, ako tu bolo povedané, možno nejaké pietné miesto bez toho, že by tam stál kríž alebo bola nejaká kaplnka. Lebo naozaj, keď zbadáme veľkú hrušku v krajine, tak nám úplne až tak nezáleží, že kto ju vysadil, ako dlho tam ešte bude rásť, ale je pre nás naozaj dôležité, aby sa o tú hrušku alebo ten strom niekto staral. Aby mal k tomu miestu vzťah, vždy nejakým spôsobom, aspoň jedným očkom pozeral na ten strom, lebo veľmi ľahko sa môže stať, že cestár sa rozhodne, že pôjde dole. Ochranné pásmo CIE z 2. a 3. triedy na Slovensku je 20 metrov. Bodka. Proste výnimka, lebo ohrozuje život, zdravie, bezpečie a ide dole. Či je v plnom kvete, alebo či práve pučí, je to úplne jedno. Žiaľ je to tak. Aj to som rád, že náš Banskobystrický samosprávny kraj spolu s právnym oddelením rieši túto otázku. Aj keď sú cestári naša SROčka, tak nie vždy nás poslúchajú. A my nechcem, aby poslúchali, chcem, aby chápali to, čo od nich chceme my. Nie každý strom je chránený a niekedy je to proste tak, že on si len tak rastie a preto nás potrebuje. Je vďačný, keď niekto ďalej rozpráva jeho príbeh a preto som rád aj za vaše publikácie práve deckám. Lebo decká budú neskôr úradníci s pečiatkami, k
ktorí budú mať vzťah k miestu, kde žijú a budú si pamätať, že aha, a možno sú tam aj iné dôvody ochrany ako len 543 z roku 2002, čo je náš zákon o ochrane prírody a krajiny. Tento dúb bol ošetrený vďaka starému lajfu, ktorý robili naši kolegovia z Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia. Je to Žitný ostrov, kde bola v 65. obrovská povodeň a zomreli skoro všetky stromy. Zadusili sa im korene, bodka. Tento dúb rastie v centre obce, nejakým spôsobom ho rešpektujú elektrikári, aj keď nie je zákonom chránený, lebo je veľký, tak sa ho boja. A čo niekedy platí asi aj, že keď si vyšší ako hyena, nemusíš sa jej báť. Čiže keď už je ten strom so šedinami, ja mám ešte menej ako tuto pán kolega, ale naozaj si zaslúžia rešpekt a vďaka tomu sa k ním ľudia správajú možno viac úctivo. Ale niekedy niektoré stromy je vhodné aj orezávať a práve staré hlavové vrby vedia byť parádnym zdrojom palivového dreva a práve plynová kríza nám priniesla opätovné používanie starého materiálu, ktorý nám rástol popri potokoch, ktoré možno 50 rokov neboli orezávané a zrazu ľudia, ktorí sú častokrát na hranici chudoby, získavajú nové zručnosti. My ich učíme rezať pílou, učíme ich pravidla bezpečnosti, učíme ich to, že si musia vypýtať povolenie od vlastníka toho stromu, na koho pozemku ten strom rastie a zároveň, že to drevo musí schnúť aspoň 2 roky skôr, ako ho dám do pece. A v tých našich chotároch máme hlavových vrb, tak ako možno aj vy tu zanedbaných, niekoľko stoviek až tisícov. Čiže správne naučenie sa ľudí, čo s tými stromami robiť, nám môže priniesť dlhovekosť, kvalitnú palivovú základňu a zároveň perspektívu do budúcna, keď sa aj tí malí ľudia budú učiť, aké stromy okolo nás rastú, akým spôsobom ich sadiť, akým spôsobom ich možno pestovať. Preto sme radi, že aj v Čechách, aj na Slovensku už vzniklo veľké množstvo kvalitných ovocinárskych alebo sadovníckych škôlok. Ja milujem aj Nemecko a Holandsko, ale naozaj vláčiť odtiaľ sadenice k nám je postavené na hlavu. Je dôležité, aby sme si my dokázali vypestovať z kvalitných semenáčov kvalitné výpestky, ktoré sú zaštepené možno krajovými odrodami a postupne pestované v podmienkach, kde o pár desiatok kilometrov ďalej budú rásť. A možno potom vyrastú naozaj na obrovské duby v rámci pasienkových lesov a možno skončia aj ako palivové drevo. Ale práve súčasťou environmentálnej výchovy nie je len vzdelávať malé decká v škôlkach, ale učiť ľudí v dospelosti, že keď chceš mať dobré palivo, tak najprv si ho musíš niekde vypestovať alebo kúpiť. Ale na druhej strane drevo sušiť aspoň 2 roky neznamená mať ho celá spílená metrovica. Vy ho musíte naštiepať, aby tá vlhkosť dokázala z toho dreva odísť. A dá sa to spojiť so súťažou štiepaní dreva v takej lokalite, ako je Gemer, kde máte 30% nezamestnanosť, vysoký podiel rómskeho obyvateľstva, ktoré potrebuje sa opätovne naučiť tie veci, ktoré možno boli 30 rokov dozadu známe všetkým ľuďom. A opakovať deckám, aj gymnazistom, aj budúcim vysokoškolákom, že to, čo je hnedé, patrí pod zem, to, čo je zelené, ide hore. A oni sú schopní sadiť tulipány alebo cibuľky úplne naopak. A žiaľ, s jedným z vašich kolegov alebo z mojich kolegov som sa rozprával, ako decká nevedia, odkiaľ pochádzajú vajíčka, odkiaľ pochádza mlieko. Keď si pozriete, ako vyzerajú plantáže na pestovanie jablk, to sú bonsaje, ktoré v takejto výške oberáte jednoducho a to už nie je jabloň, ktorá je krajinotvorným prvkom v krajine. A preto je dôležité vysádzať veľké stromy, aj keď majú väčší stres, ale tí malí ľudia sa učia v škôlke možno pestovať niečo od semienka, ale ten skok, oni sú netrpezliví niekedy. Čiže je dôležité ukázať malým ľuďom všetky fázy a zapojiť ich do toho najlepším možným spôsobom, aby sme vedeli na miestach na to vhodných vysádzať stromy, ktoré tam budú rásť a budú nás dlhé roky tešiť, aby to potom neskončilo takto. Lebo nie je ťažké vysadiť strom, ťažké je vysadiť ho na vhodné miesto a vysadiť ho tak, aby nám dlhé roky naozaj spôsoboval radosť, filtroval vzduch a tak ďalej, ale na druhej strane aby bol plnohodnotným aj mestotvorným prvkom. Toto je minúta pešo od centra hlavného mesta Bratislavy. Aby sme vedeli, kde tie stromy sadíme, tak Google vymyslel naozaj jednoduché Google mapy. Je to krásna analýza, kde si vieme dať body s fotkami a takisto aj s kontaktom alebo s nejakou identifikáciou miesta. A aby sme to dokázali obhájiť aj pred našim lifeom, tak sme začali počítať, koľko toho sadíme,
a cez základné lesnícke tabuľky rátať aj plochu listov. Čiže približne 20-ročný alebo 15-ročný strom, očakávame takýto a takýto prírastok pri takej a takej starostlivosti, že bude mať toľko a toľko listovej plochy. A ja som veľmi rád za pána docenta Zapletala, ktorý práve z Republiky Českej počíta na základe druhu stromu, koľko jemných prachových častíc, oxidov síry alebo oxidov dusíka sme schopní zachytiť pri výsadbe stromu. A už len z toho, čo sme sadili za posledné 2 roky, sme schopní zachytiť skoro 110 kg ozónu, prachových častíc skoro 10 kg a vyše 6,5 kg alebo skoro 6,5 kg oxidov dusíka, čo sú naozaj problematické látky, hlavne v rámci kvality ovzdušia, či už v Poľsku, Čechách, alebo takisto aj na Slovensku. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. V rámci nejakých debát sa o tom môžeme potom porozprávať ďalej. A týmto všetkým ďakujem za to, že tu aj môžem byť a že ten náš projekt bude fungovať, verím, ďalších pár rokov.